vítam u ďalšieho videa, dneska je to ďalšie video, dneska je to z hry Minecraft, dneska si zahráme minihru s názvom Crystals a dneska je tu so mnou Matej Kek 326. OK. A môžeme ísť na to. Mateo, vysvetli nám, o čom je táto minihra. Ja popravde netuším. Je to vlastne ako keby zlúčenina Bed Wars, myslím Annihilationu a ešte nejaké minihry. A proste máme tu Crystals, kryštály, no. A tie si musíme chrániť. A na strede sú diamanty. No proste také spojenie tých dvoch vecí dokopy. Tak. A mohli ste si všimnúť, že mám novinky, mám minimapu, stiahol som si vlastne Levy mod, aj Maťo ho má. Hej, a ako sa šprintuje, Mirko? Čo? Ako sa šprintuje? Však normálne sa šprintuje. Prečo? Lebo ja nemôžem šprintovať. Ja som si niečo zapol a viem, čo tu mám, ale neviem, jak sa to volá. Tak skús dať len Včko. Nepôjde ti to? Ja už to vidím. Bo asi si zapol sprint toggle. Alebo toggle sneak. Okay, ako sa to volá? Toggle sneak? Alebo to áno, nie. mám to. Dobre, som všetko vypol. Ty si sa odpojil? Nie. Áno, odpojil si sa. Ne, neodpojil. Tak. Môžeme ísť na stred. Ideš aj ty, Maťo? Hej, počkaj. A proste tento mod je vážne super na PvPčko, je to taký PvP mod ako keby. No, je to PvP mod. Tak, naťažíme si tu diamonds. Diamonds! Right, ako daj. Kamo, ide sem nejaký nuba. Počkaj, to je náš, jaj. Ujdka. A super je na tomto to, že keď hodím nejakú vec na zem, tak mi to, tak sa mi to takto ako keby položí na tú zem. To je jedna z tých výhod, čo má tento Levy mod. Ja si zoberiem. Hej, ja som práve vyhodil kompať, že neviem, kde ho mám. Tak to máš bude. Ha? Máš. Tak, ja som si toto... A ja vám hrozne moc ďakujem za tých 70 odberateľov, čo sme dosiahli včera. Takže ja vám za to strašne, ale strašne ďakujem. Že ma takto podporujete naďalej. Maťo už dosiahol 20, že? Hej. Žiadna sláva, ale za každý som rád. Ups, čo to tu piští? Tak ako chápeš. Ty si hrozne rýchlo dosiahol tú 20. Ja som to hrozne pomaly dosiahol. No. Tú 20. Som tú 20 získaval 3/4 roka, alebo koľko. Chápeš? Kamo, Teraz už to mám. ja som vyhodil svoj meč, nie. Nie, bože, ja som nubák. Teraz som zistil, že prečo mám ony. Prečo mám ironovi, keď ja som si už zrobil ten dia. Tak, nevadí. Ale ovládame stred, kamo, a máme speedy, týdy. Poď na stred už. A, tento už hneď sa obratil. Čelom zad. Si na strede? Nie. A pôjdeš. Počkaj, ja neviem teraz, či mám... Ja nemám diahelmu. Berem. Ostrenčka! Ideme killiť, kamo.
Strength. Ja som išiel killiť, kámo. Poď rýchlo meč. Poď rýchlo na stred, lebo máme strange. Ale nefunguje ten speed. To tam je úplne na nič. Keďže nemôžem... Tak. Koľko máš FPS? Teraz pri natáčaní mám 30. To som jak vypol, kámo. Kámo, ten ma úplne odbustil, ani hapko mi neubral síce, ale nevadí. Počkaj, to má sharpness 2, ok, ja si tieto dva meče spojím, už máme len na 50 sekúnd strangeku, ale to nevadí. Tak. A tak. Tak. Čo? Niekto ide za mňou. Bacha! Pipci! Ja si musím vypnúť ten mod posratý. Nastavenia. Hovoril som ti, nezapínaj si všetko, lebo to budeš mať hrozne dopletené. To som mne hovoril. No, až keď som sa ťa pýtal, že či si to zapol. A čo si zapol, tak ty, že všetko a ja, že to budeš mať hrozne zmiešané. Tak. No ja som si najprv tiež zapol všetko, lebo som myslel potom, že čo, ja som to úplne mal zmiešané, tak som si zapol len nejaké mody. Čo som si vyhľadal, že čo to je, čo som nevedel, čo to je, tak som si to nezapol. Tak ja si to musím nainštalovať ešte raz. Ale nie, to stačí si len tú ikonku rozkliknúť. Kamo, ty si sa odpojil? Kde je tá ikonka? Ja to nemám. Musíš to mať. Tak, takže si dáme jedno kolo bez Maťa, bohužiaľ. Maťa sralo, že môžeš printovať, či čo? Ne, Maťo? Shady fire. Ok, ja idem znova na srede, som si naťažil na Indr Ice. Ináč, napíšte mi do komentu, jak ste sa dneska mali, lebo ja som sa mal super. Jak si sa mal ty, Maťo, dneska? Dobre. A ja. Shady fire, no poď sem. Hej ty, prečo ideš do mňa? Kurňa aj s tými košeňačmi. Poď ju radšej do... Jak som ho vypol, ale tento má... Náš. Tak, poď. Ja som si jedného úplne vykombil. Sharpness 3 knížka. Zaujímavé. Ja mám hrozne malo hápok. Musím dohyliť sa. Načažím ešte jedno. Ten náš chudák úplne dostáva. Maťo? No? Už si to prehodil? Zelený. Boss spadol, ty vole, on spadol. Mirko, nepamätáš si, keď to bolo oné, keď sme riešili update na Minecrafte, tak jak sa tu spúšťalo Windows? Update? Keď to si musel dať Windows a napísať tam, myslím, percento update. Nie, Mirko, ja viem, ale tam to sa nespúšťa normálne cez
Windows, ten prehliadač, alebo čo to je, ale musíš tlačiť, vieš, že musíš tlačiť Windows, Alt a F? Nie. Chápeš, ale ty máš iný Windows. Ale to je jedno, mne to minulo aj tak fungovalo, keď som to skúšala. Tak ako ja neviem. Poď! Ježiš, on má tak málo. Ježiši, poď. Yes. Kámo, jednomu zostalo pol HP, ja som ho nechal utiecť. Nie. Tomto ti asi moc neviem poradiť, lebo ja som si to cez lúpu, čo tu mám, púšťal. Nie, aj tak ti to nešlo, to si pamätám. Ja neviem potom. Čo tu už brakuje? Áno, že Windows E? Nie, to je prieskumník. Však v tom prieskumníku nie? Nie, tam to není Mirko, vyhľadanie súborov alebo priečinkov, Windows nie. Počkaj, Windows Ja sa tu zahrávam úplne nie, to nie. so životom. Aj tak skapem! Kamo! Poď. A mám to Ctrl, klávesnica. Ctrl. Do prdele. Alebo to nie je. Ešte, že mám Fire Resist, kamo. Nie, to tak nie je. pomohlo. Kamo, teraz mi to úplne dropuje nejak. Kamo, ja zapnem a vypnem natáčanie, počkať. Takže máme naťažené, zase nám zničili kryštál, takže to je úplne je to good. Môžeme hrať aj bez. Ideme na start. Tak, počkám. Čiže mám tu Fire Resist, takže tvoj Fire mi ani troška neuškodí. Poď. Poď, teraz mám dobrý ping, môžem dobre PvPčkovať, poď. Poď! Yes, kamo. Sme si úplne rozkombili. Aký máme sharpness 3? No vidíte, má sharpness 3 lepšie teba. Ďalší. Hello. No, Matej Kek už je späť. Ty vole. Si tu úplne všetkých kombím. Má power 4, berem, no problém. Kedy ma to strela? Je tam ešte? Jo. Maťo, nehovorím tebe. Kamo je, máme dve oči. Sorry. Yes! Ešte, že máme to druhé oko, lebo sme sa mohli dovoliť porknúť a táto čiska je úplne plná. Toto tam dáme, toto, no proste všetko toto vyhadujeme. Úplný bordel. Tak, toto si necháme, toto si dáme takto. Diamanty si tu necháme, šipy si dáme sem. A diamanty dáme do čestky. Ježiši. Som vyhodil na miesto diamantov oko. Ja idem na stred. Maťo? No. Čo hráš? Parkour. Čo? Parkour. Tam hore na to už duchalo. To vážne? Už tam v polovici. Super. Hej, kamoško, ako vážne.
Ideme, Rushby. Rushby. Tak na CS. Good, Rushby. Čo on ma zhodil? Bože, to je taký zmrdák. Bože. Musím teraz ťažiť. To asi vystrihnem. Že keď budem mať naťažené, tak sa vám mal. Zas nám zničili. Ako vážne? Ja už som bol skoro na konci. Spadol si. Máme možno 5-10 blokov. Ja to musím dosklepať. Čiže ja som tam dal moje oko. Som si celú dobu ťažil. Idem na street. A keď natáčam, tak mám 40. Lebo tento program, cez čo natáčam, hrozne bere FPS-ka. Keby natáčal cez Fraps, no tak si úplne veríte. Prečo? Lebo Fraps strašne veľa bere. Že no. Ale tak teda on bere skoro všetko. Tak on hrozne zaťažuje aj oné. Procent. Aha. Ježiš. Greeni sú dole. Greeni sú dole. Čakaj, kade sú greeni? Tu sú redi. Tu sú blue a tu sú greeni. Ok, idem tam. Ok. Hej, jak to, že si to zase opravili? Smradí? Si to zase opravili, čo? To mi idem skúsiť nabehnúť, to je akcia. Počkaj. Pozri. Ja som nubak, neviem lukom. Ja vlastne všeobecne lukom neviem vôbec. Koľko máš ping? Ježiš. Ale zabili sme toho typka tam. Koľko máš ping? 55 teraz. Ja mám 6. Či 40. Neviem koľko. Teraz mi to troška stúplo. Nepýtam sa na FPS-ka. Nie na FPS-ka, ping. No, presne. Troška mi to teraz stúplo. Ty koko. Čo? Ja som tak blízko. A ja mám pretaktovaný procesor, či nie? A ja viem. Keď si to pretaktoval? Ja neviem. Myslím, že nie. Ja mám taký procesor, kde to proste ide ho pretaktovať. Aj grafiku mám takú. Hej no. Už koľkatý krát si ťažím ty vole na to blbé oko. Oko. Ok, takže sme späť, ja som sa musel portnúť a Maťo mi tam došlo návšteva, no. Návšteva. Som radšej to vypol. Takže stal som medzi týmto, že na nás napadli asi 20 alebo čo ja viem, neviem koľkatí oni, blue, tak ja som sa radšej portol. Sice dvoch som zabil,
Ale nemal som nejak odvahu už na toho tretieho. Že ja si idem ešte naťažiť na jedno endroko. Maťo si tam ešte rieši svoje technické problémy, že Maťo? Ježišmaria. Tieto haraburdy musím z toho zbierať. Tak, ideme na stred. Už to máš, Maťo? Počkaj, skúšam to. My sme len traja. No, to ide normálne. My sme traja, chápeš, a my aj tak obsádzame stred. No, Mirko, už mi to ide, počkaj. OK, ale... Som zase pobral všetkým bordel. To nevie nejaký, ty vole, trapný koženiac zobrať. Som tu. Si v tej arene? Nie, počkaj, ktorá? 30-ka? Či 10-ka? To musíš dať Join Last Arena, keď tam pôjdeš. Chápeš? Ale ja už som asi umrela, alebo čo, bo ja som v lobbyčku, alebo čo to je. Ja, tak oni to zmenili, už sa nemôžeš asi pripojiť naspäť. Koľko máš FPS? Ja mám teraz 40. Ja mám 862. Koľko? 62. Ja keď som to hovoril Matúšovi, no tak on hovoril, že to je nejaký bug či čo. Bug? Ale tak neviem, keď to mne píše, keď to tebe píše. No tak mne to vyťahuje aj na 500 ako. Ja by to možno vyťahlo na 1000, kebyže veľmi chce ten počítač. Kebyže veľmi chce. Teraz troška zdrhneme. Lebo ide za nami blúčko. Ja tu zdrháme jak najväčší pánka. Ježiš, nám zničil krystál. Nie. Skapal. Ty vole. Kamo, my sme traja. Tak, ideme ešte na stred. Dúfam, že som tomu nášmu nehodil zadarmo tie diamanty, lebo vyzeral ako keby AFK. Ja sa idem na chvíľu prečaj. OK. Ja to teraz troška bugla. Poď. Yes, kámo! Ja som ho jak vypol úplne. Ježiš, ale tento... Fuck. Kámo, jedno hápko mi zostalo. Ježišmaria, keby ma dorazil, tak ja by som sa úplne... Ježišmaria. On má šarpné strojku. Ježiš, nie. Nie, že nie. Že nie. Idem si ešte naťažiť. Teraz mi na monitore prebehla ona mucha. Keď ja sa pozriem.
Tak. Toto video ináč vyjde asi nejakého 2. decembra. Alebo 1. neviem. Možno to vyjde lebo dneska je 30. december. Bože, dnes 30. september. Ježiš. Že vraj september, bože, ja ani neviem, 30. No.